Zdravím vás. Ako už viete, moje meno je Denisa a práve ste si vypočuli moju prezentáciu o rodine Winterových. Keďže som z Piešťan, tak som sa rozhodla k mojej prezentácii pridať taktiež taký malý bonus, a to v štýle virtuálnej prechádzky po našom meste. Rada by som vám predviedla a teda ukázala budovy, o ktorých výstavbu sa pričinili členovia rodiny Winterových, a to najmä Alexander Winter a jeho syn Ludovít. Takže nasledujte ma, prosím. Takže, ako ste sa už mohli dozvedieť z mojej prezentácie, potom ako si Alexander Winter prenajal kúpele, tak sa zameral na chudobnejšie obyvateľstvo a preto ako prvé postavil robotnícky penzionát, robotnícku nemocnicu, ktorá stála na tejto ulici, ktorá je za mnou. No a na začiatku tejto ulice je kostol. No a na tejto ulici sa taktiež nachádza Šandor Pavilon Hotel, v ktorom sa organizujú stretnutia potomkov rodiny Winterovcov. Neskôr po smrti Alexandra Wintera výstava v Piešťanoch naďalej pokračovala pod vedením jeho syna Ludovíta. Zakrátko v meste vyrásli ďalšie budovy. Kúpeľná dvorana, dnešný Kursaalon. Balneologické múzeum, ktorým zakladateľom bol Imrich Winter. Hudobný pavilón, dnes nazývaný Mušla alebo Hry. Letné divadlo, ktoré sa skrýva za touto bránou, no a v súčasnosti nefunguje. V živote som tam nebola, ale môžem sa tam pozrieť kľúčovou dierkou. Filmy sa však premietajú v kine Fontána, ktoré je spojené s výstavnými priestormi malej galérie, a tam mávajú výstavy rôzni maliári alebo napríklad i študenti z umeleckej školy. V tomto období taktiež vznikol symbol Piešťan, Barlova mač, ktorý sa v Piešťanoch nachádza na začiatku kolonádového mosta. Tento most je mimochodom najdlhším krytým mostom na Slovensku. Je Barlova mač. A tento muž, ktorý láme barlu, vlastne znázorňuje uzdravenie sa. Keď prídete do Piešťan, môžete si barlolamača obzrieť zblízka a taktiež si obzrieť všetky jeho partie. Ako ste sa už dozvedeli, tak v rokoch 1900 až 1903 označila kríza aj rodinu Winterových a počas tejto krízy postavali len jednu stavbu, a to bol vlastne liečebný dom Zelený strom, do ktorého sa rodina Winterových nasťahovala. Na tejto budove, ktorá dodnes stojí v Piešťanoch a taktiež funguje ako liečebný dom, je pamätná tabuľa Ludovíta Wintera, tu na za mnou. No a teraz sa kúsok po pešej zóne presunieme k najreprezentatívnejšiemu hotelu svojich čias v Piešťanoch. No a teraz prichádzame k hotelu Grand Hotel Royal, ktorý bol neskôr premenovaný na Hotel Slovan. Ako môžete vidieť, v súčasnosti tento hotel chátra, aj keď bol v minulosti vychýreným a najluxusnejším hotelom v Piešťanoch,
O čom taktiež svedčí fakt, že v roku 1907 po jeho otvorení vlastne v kúpeloch presiahol počet kúpeľných hostí 10 tisíc a vtedy prišlo vyše 10 400 hostí. Takže skutočne nie je pochyb o tom, že bol tento hotel luxusný a vychýrený. Teraz sa nachádzame na kolonádovom moste. Pokiaľ si pamätáte, tak v prezentácii bolo spomenuté, že keď Ludovít Vinter vyhral nad Rónajom, tak slúbil postavenie najideálnejšieho hotela spolu s balneoterapiou a kúpeľmi. No, a to sa mu aj podarilo. Ludovít Vinter splnil svoj sľub. Momentálne totiž stojíme pred 5-hviezdičkovým hotelom Thermia Palace, ktorý je vnútorne spojený s kúpeľmi Irma, ktoré sú tamto napravo. Hotel Thermia Palace ponúka luxusné ubytovanie, taktiež služby a rôzne procedúry. Personál je veľmi milý, skutočne môžem to povedať z vlastnej skúsenosti a to hlavne preto, lebo som tu už 3 leta brigádovala. A teraz sme sa presunuli k ďalšiemu liečebnému domu Pro Patria. Tento liečebný dom dal Ludovít Vinter postaviť počas prvej svetovej vojny a slúžil na liečbu ranených vojakov. Tak rada by som vám predstavila ešte jednu budovu, vlastne kúpalisko. Kúpalisko Eva, ktoré bolo postavené v roku 1934 a funguje dodnes. Fungujú všetky bazény, jeden veľký vonku a malý vonku a nefunguje jedine jeden vnútorný, ktorý sa veľmi, veľmi, veľmi dlho už prerába. No a napriek tomu, že sa kúpalisko od svojho postavenia, vybudovania veľmi nezmenilo, tak každý rok sem cez leto prichádza množstvo ľudí, či už sú to obyvateľia mesta alebo kúpeľní hostia. No a posledná budova, ktorú by som vám chcela ukázať, je táto škola, pred ktorou stojíme. Jej pôvodný názov je Škola na Komenského námestí, ktorú tiež postavilo Ludovít Vinter v roku 1926. No a v súčasnosti je to vlastne škola stredná. Nazýva sa Gymnázium Piera de Coubertina. No a vlastne chcela som vám ju ukázať aj preto, pretože na tejto škole som sama študovala 4 roky, úspešne som tu zmaturovala a spoznala kopec skvelých ľudí. No a nakoniec môžem zhrnúť, že výstavba pod vedením rodiny Vinterovcov trvala až do roku 1940. Dovtedy sa ešte postarali o výstavbu ciest, chodníkov, taktiež domu umenia, parku, výstavby kanalizácie, vodovodu a ostatných budov, ktoré ešte dodnes v Piešťanoch stoja. Ako teda vidíte, rodina Vinterovcov významne prispela k rozvoju našeho mesta. Takže sami vidíte, že keď človek po niečom túži a snaží sa spraviť všetko pre splnenie svojich snov, tieto sny sa môžu stať skutočnosťou. I keď ako aj v prípade Vinterovcov môžu sa vyskytnúť určité problémy alebo komplikácie. V každom prípade, milí manažéri, strážte si svoje sny a nikdy sa nevzdávajte na ceste za svojimi cieľmi.